Do našeho mestského kultúrneho strediska prišli Bratislavčania predstaviť Novomeščanom, čo sú to silné reči. No a čo sú silné reči, vám predstavia komici sami osobne. Začína sa show Silné reči. Dobrý večer! Čaute. My sme Silné reči, sme z Bratislavy, sme komici. Väčšina z nás, keď nerátame Jana, on je taký len... On nám nosí poštu a tak. A došli sme štyria, dokopy nás je viac 20? Neviem. Povedz mi, ako vznikajú také silné reči? Normálne ideš do fitka so slovom a buzeruješ ho, dokým nezačne dvíhať ťažké veci a ono potom je z neho silná reč. Komikov, ktorí budú dnes so mnou vystupovať, ako prvý prichádza ten pekný Jakub Citron-Čapák! Martin Hatala! Jakub Lúžina. Wow. Ahoj, my sme o tebe počuli, že ty tu chceš mať nejaké silné reči dneska. To ako prečo? Neviem vlastne ani ja. Vieš čo, ja milujem Trnavu vlastne a my sem chodívame pravidelne, sú tu úžasní fanúšikovia a chodím sem hlavne kvôli KFCčku a na štrkovisko sa chodíme kúpať na modrú vodu. No, nachystali sme si, príde folklórny súbor Lastovička, oni sú z Považskej Bystrice, to sú také akože handicapované deti, ktoré teraz začínajú, my sa ich snažíme trošku podporiť, pomáhať im a potom bude taký ako keby workshop o dietnom stravovaní bezlepkovom, bezlaktózovom a takýchto veciach, takže to máme a potom Citron zatancuje takú dvojminútovú choreografiu. Budem tancovať dvojminútové vystúpenie, choreografia sa volá Citron a je to vlastne tanečné prevedenie príbehu, ako som prišiel ku tomu menu. Takže môžu sa ľudia tešiť. To je čisto iba Janova záležitosť, lebo v podstate on tam tancuje od malička a oni ho aj chceli vyhodiť, že viac násobne, ale nevyšlo im to. Čiže je to dosť také, musím povedať, že zvláštne vystúpenie, že vlastne 10 úplne zlatých detí vystupuje a medzi nimi proste dvojmetrový chuj. Ale tak zazvežno. Práve, že my sa snažíme ho že nenecenzurovať, lebo on je prirodzene sa tak sám cenzuruje, že on častokrát aj dojde do backstage'u a je úplne rozmazaný napríklad. Čiže... Tebe sa to nikdy nestalo, že si bol rozmazaný, prípadne si nevidel rozmazaný? Nie. Mne sa stáva, že ja väčšinou som až príliš ostrý. Ja dojdem a ľudia si musia dať slnečné okuliare alebo dávajú si dole dioptrické a tak. Aha, toto je úplne normálna ponožka modrá a toto je úplne normálna ponožka červená. Sú to normálne ponožky. No dobre, poďme na to asi, nechceme sa smiať už konečne, či? Neviem, či bolo lepšie toto, alebo ten rozhovor pre televíziu Pohoda, ale